tí, ktorí jednoducho sú najviac ohrození. A toto je zase apel na pána Kotlebu, ktorý to zľahčuje, ktorý sa snaží získavať nejaké politické body. Uh-huh. Ale ja by som bol veľmi nerad, pán Kotleba, neviem, v akom veku máte rodičov, aby sa niečo zlé stalo vašim rodičom a potom by ste úplne ináč na to pozerali. Pretože ja som sám zažil v rodine, mám sesternicu, ktorá bola v Anglicku, ktorá pracuje v nemocnici, kde starí ľudia zomierali ako na bežiacom páse. A úplne inak sa na tú situáciu pozerá, ako my vo vnútri na Slovensku, kde si hovoríme, že toto je zle, tamto je zle, ale môžeme Bohu ďakovať za to, že máme takúto vládu, akú máme a že máme situáciu s umrtiami a s nakazenými, akú máme. Keď nám tu budú zomierať ľudia na ulici, potom som zvedavý, ako sa budete zodpovedať za to, ako tu zľahčujete a robíte si z toho. Áno, to je, pán Kotleba, relevantný argument. Teda tá situácia bola iná v Španielsku, aj v Anglicku. Ľudia majú iné skúsenosti zo západnej Európy ako my. My úplne odmietame, absolútne odmietame to, aby sa táto situácia zneužívala na akékoľvek sledovanie ľudí, izoláciu ľudí a aby sa naozaj tí ľudia, ktorým nič nie je a majú aj pozitívny test, aby sa s nich robili nejaké ohrozenia pre spoločnosť. A mňa nemôžete obviňovať z toho, že som necitlivý alebo že nevnímam problémy možno s chorými ľuďmi, pretože môj otec zomrel na rakovinu kvôli lieku za 8 eur, čiže ja veľmi dobre viem, aká je situácia a viem, v akej situácii sú mnohí ľudia, mnohé rodiny, ktorých blízky sú v ťažkom stave. Ale napriek tomu všetkému, pán Šipoš, nehrajme sa tu pred ľuďmi na nejaké divadlo. Viete aj vy veľmi dobre, ja teraz rúško nemám, ale v parlamente sa taktiež rúška nosia len pred kamerami. V parlamente taktiež poslanci nenosia rúška, nechajte ma dohovoriť, ani v jedálni, ani v bufete, ani na kluboch. Tam, kde sú kamery, tam majú všetci vzorne rúška. Čiže nehrajme sa tu na nejaké divadlo, lebo na jednej strane vyzývate na to, aby ľudia nosili rúška, nútite alebo šikanujete ľudí pokutami, aby tie rúška nosili. A na druhej strane vaše svadby, parlament je príklad toho, že proste tí vyvolení, ktorí na jednej strane to rozprávajú, to absolútne nedodržiavajú. Pán Kotleba, tento týždeň na súde v pondelok ste mali rúško. Prečo ste ho mali na súde?